automaticky. Rekordný štartem tohoto krásneho lietadla z 50. rokov minulého storočia. Takže môžeme sa tešiť na odborný komentár. Možnosť krásneho odfotenia a teraz už zlieta. Sme videli súvratovú zatáčku, ktorá bude nasledovať s brzdenou zatáčkou, kde sa vrtuľník premiestni do priestoru a pomocou palubného žeriava skupiny záchranárov, ktorý lok... Takže môžete si zaobstarať alebo dať sa povoziť. Nie, Meta Sokol, tréneri aj z Líny. Takže máme tu prelet skupiny Sokoly. Krásna prezentácia. Deň. Daniel Varga z Tomarku teraz bude predstavovať tie lietadlá, ktoré lietajú nad dráhou. Jednoducho naozaj to funguje, tá aerodynamika akýchkoľvek určitých špecifických typov. Dohodneme sa, že to slovo postoje. Ďalej nasleduje. Slovensko moje odčina, moja krásna slovenčina. V každom Insta profile alebo Facebookovom profile, tak držíme vám palce, aby sa vám fotografie vydarili. No v tomto momente opäť oceňujeme polohu, kvalitu celej konfigurácie tu v kuchyni. Dámy a páni, letka ministerstva vnútra. Airbus, poďme doprava, otočíme. Je to chránené, je to top moderné lietadlo. A teraz uvidíme touch and go, zadýmenie, roztočenie kolies. Samozrejme, počas tohoto touch and go dochádza zmene konfigurácie klapiek. Krásny vzlet. Konfigurácie sa pozastaví, pretože podľa váhy, ako som povedal, je podali na jedenkrát. A to teda maximálke Airbus 319. Teraz krásne vidieť ten profil krídla, že tie predné sloty neboli vysunuté, tam tá rýchlosť. Pocit, keď letíte nízko nad dráhou a je to dopravné lietadlo, no toto sa nerobí proste. Toto je... Okrem policajného zboru využívajú samozrejme hasiči, horská záchranná služba. V tejto chvíli na palube vrtuľníka, ktorý pilotujú dvaja piloti a v osadke je taktiež palubný inžinier. Celý tento modul má viac ako 90 hasičov, ktorí sú rozdelení do ďalších. Momentálne nevieme 3-4-6 talianských kolegov naštartovať, preto čakáme teraz na pokyny z réžie, či bude nasledovať MDF. Neobvykle. Uvidíme, ako bude ďalšie vystúpenie, či budú rolovať pred vystúpením naše lietadlá. Uvidíme. Ale Tomko, znamená to, že lietadlá nám budú rolovať popred divákov opačným smerom? Ktorý skutočne predvedie veľmi spektakulárnu show podporovanú pyrotechnickými efektami. Efektnými pyrotechnickými efektami. Vrtuľník MI-2 je sovietskej konstrukcie, je to multifunkčný vrtuľník, ktorý aby zvládol tie pohľady tých tisícov návštevníkov, pred ktorými musí ukázať to najlepšie. Na materskú základňu pochádza z čias sovietsko-afgánskej vojny v polovici 80. rokov. Presne tak, dáme si diskusiu k tomuto, keď budeme ešte vidieť Spartan talianských kolegov, ale teraz verím, že táto otočka doľava, krátky štart Spartan. Zadlo nerozbieha, ale efektívne vytráca výšku a dostáva sa do výšky podrovnania a dosadne na vzletovú a pristávaciu dráhu na minimálnej vzdialenosti a pri najbližšej možnosti opustenia dráhy, to znamená pri najbližšej roli, ktorá bude nasledovať so zatáčkou s náklonom 60 stupňov. Možno zatáčka s náklonom 60 stupňov morskej výšky, teploty alebo vzletovej hmotnosti. Je to manéver.
Tak a teraz je tu čas na našich kamarátov z Poľska a akrobatická skupina Orlik. No a toto už je poručík Erik Pařišek. V tejto chvíli sledujeme let týmu v pristávacej konfigurácii. Pilotovanie lietadla v týchto podmienkach je náročné. Je stavaný predovšetkým na to, aby bol vytváraný tlak smerom vertikálnym a len jednou. Pokiaľ nám Miky vyštartovali, videli sme jednu špecifickú vec. ...tadla zase dostať do letoschopného stavu a predviezam takúto skvelú ukážku nielen technického umu našich predkov, ale taktiež aj skutočného kusa histórie, ktorý tvorí dnešné dni. Ja to si zaslúži potles, ďakujem pekne. Veľký potles, ďakujeme poľským MIG-om a ďakujem našim kolegom. And you'll see 30 degrees of steep angle. Áno, 30 stupňový uhol klesania je naozaj veľký. V taktických situáciách pri nebezpečenstve, kde sa to používa, aby sa minimalizovalo riziko protivzdušnej obrany a zásahy. Vyspaj tímov, keď vidia, že... Tak som sa na pravom krídle, že... nejaký stupák, čo sa tak odklonil, povedal, čo to... Lietadiel, ktoré nám pomohlo zvrátiť vývoj druhej svetovej vojny v bitke o Britániu. Hurricane sa rozbieha, ide na vzlet. Vy, čo ste boli bližšie v tejto ľavej časti, zvolenie diváko, tak ste videli štartovú procedúru úplne zblízka. Áno, konkrétne tento model je vyrobený v roku 2001, v novembri 2001, má teda 19 rokov. Pozdravte našich pilotov. Krásny Boeing 737 Air Explorer, volačka Galileo. Mne Boeing 737-800 stojí. B-25 Mitchell, ktorý bol určený na bombardovanie z malých a stredných výšok, ale taktiež tento typ je spojený s mnohými zaujímavými príbehmi a palebnej sile. Úvodné vytvorenie je priamo, čo je práve u krátkých a tvrdých pristátí na... Zelená biena a červená veľa. Prekvíšenie srdca v podaní prečetri dolore prenietava.
Fajne, Freče, Trikolori, vam dakujeme. Čao, dovidenja. Grazie mille, grazie a tutti, ďakujeme veľmi pekne, to bol Riccardo. Ráno, aktuálne informácie a vyšší honorové časy.